Takže, v tomto by som povedal teda niečo ohľadne, matematika versus fyzika versus informatika, alebo matematik versus inžinier, lomeno informatik, tak ako pojednáva to video, názov. Čiže mám tu, vytvoril mi Opus, ale už 5.0, vynikajúce, ako 32 slajdov, čo ja som, vtedy keď som mi dával iba nejakých 14-15 stále, teraz dal sa poriadne bucho po opasku, mi tam na tojku, ešte som to v podstate iba čítal, že som to iba takto ako rýchlo prešiel, ale bolo dobro. Je to veľmi zaujímavé, ako čo tam on dal, veľmi zaujímavé veci, čo som ako nepočítal, že to takto ako zoberie. Najdôležitejší slajd je úplne na záver, no tak nemôžem ho dať na záver, keď je, takto to vyšlo. Nie, že by bolo ako menej to, ale to. Je to veľmi zaujímavé, čiže ja som to takto teraz dal, že takto. Čiže dáme to tu. Čiže máte tu matematik versus inžinier alebo informatik. Ja som dal, že nejaké, ako myslia také tie dva svety. Že tu máte nejaký takýto tento. A teraz sú také zásadné otázky. Čo ja som takto chcel, to je vlastne na poslednom slajde, taký ten úsmevný odkaz medzi typickým matematikom a typickým informatikom, kvázi inžinierom. No tak je to tak ako je. No, čiže ja som chcel študovať niekedy to ako matematiku. Ja nie som taký bázický, aj keď si niekto myslí, že by som možno, že mohol. Či vy by ste mali na tú matematiku alebo fyziku alebo neviem čo, to je jedna vec. Ale druhá vec je, či vy naozaj bázicky vnútorne ste. A ja už sa dosť dlho poznám, aj z tohto takto a všeobecne, ja bázicky mám, nie že úplne, ale viac vykazím práve to inžinierské myslím. Také, aké tu teraz vlastne uvediem, že prečo to takto je. Akože nie je to úplné, ale je to väčšinou, akože skôr. Akože také typickejšie. Typické neznamená, že úplné, ale typickejšie. No. Že teda matematik sa pýta, že teda vlastne, že prečo niečo funguje, že aké sú presné pravidlá, dá sa problém formalizovať, existuje dôkaz, že riešenie je správne, platia riešenie pre všetky mnohé prípady, je možné nájsť optimálny algoritmus. Čiže riešenie je hotové vtedy, keď je dokázané, tam je tá veta. No, ten inžinier sa vlastne skôr pýta také, že či vlastne to bude fungovať, alebo aj všeobecne, alebo aj v praxi, že funguje to dostatočne dobre, koľko bude stať implementácia, aké sú obmedzenia hardwareu, čo sa stane, keď príde chybný vstup. Dá sa systém udržovať. Riešenie je hotové, vtedy som musel tam ako zmenšiť seba, aby to bolo viac vidieť, ale riešenie je hotové vtedy, keď spoľahlivo funguje, beží. No to je práve to, že existuje tam dole, máte veľa výnimiek. Dobrý matematik vie byť praktický a dobrý inžinier veľmi abstraktný. Čiže napriek tomu sa typický spôsob uvažovania líši. Či máte ako myslím matematike, že máte nejaká abstrakcia, formalizácia, dôkaz, všeobecnosť, optimalita. Tam je dosť dôležité práve tá všeobecnosť a dôkaz. Ja som mal tie videá na YouTube, čo tu dávajú tí z kadetade, z celého sveta. To je viac menej také, že ja som to tam mám aj vytkol, že veľmi všeobecne idú, veľmi všeobecne. Preto som tam ako nemnohým, ako takto dal, oni sú naozaj vyštudovaní, to vidno, to zistíte. A on vám tam začne také všeobecné veci dávať, nie vždy, ale aj nejaké tie, akoby dôkazy a takto. A nie, že by to nebolo zabavné, alebo bolo, ale ja potom ukážem, hovorím, ja som to od neho nechcel, od toho opusu, on mi to dal ako posledný slajd. Vyčítal to z tohto, asi čo som sa pýtal. Ja som mi dal, že nech mi dá rozdiel medzi tým a tým. To je všetko, nič som nepísal. To, čo tu vidíte, to je všetko z jeho akože hlavy. A to, čo som tam dal, on to intuitívne vydedukoval v konečnom slajde. To je fakt, ja som to môžem potvrdiť potom na vlastnom prípade. Ako myslím inžinier, tak vidíte, že ako
to bude fungovať v praxi. Ono tú prax nemusíte brať takto nejak doslovne, že nejaký robotník na stavbe, ale že proste ako to skôr, že bude fungovať naozaj. Hej, no. Či pri rovnakom problému zaujíma najmä teraz spoľahlivosť, rýchlosť v reálnych podmienkach, jednoduchosť implementácie aj jednoduchosť, náklady a termíny, robustnosť monitoringu. Čiže realita ako východisko, či to je teda dostatočne dobré, experiment namiesto dôkazu. Hej, to je dosť tiež také často. Ja som sa furt aj stále takto často pýtal, že či to funguje, ako, že či niečo, čo je, ako funguje vo všeobecnosti. Ak to nefunguje, mňa to nezaujíma, že čo tam ako za tým je, že nikdy ma to takto nezaujímalo. Ja keď som aj robil nejaké ako projekty, keď som ich napríklad mal ešte dávno čas, keď ani aj nebolo nič, ešte čas v roku 2008, 9, 10, keď som niečo napríklad mal ukradnúť od niekoho, nejaké tie kódy, tak mňa nezaujímalo to, že čo tam on písal alebo nepísal. Funguje mi to, keď som to tam skopíroval a trochu upravil, alebo ako nefunguje. A ak nie, zahodil som to za hlavu a ideme domov. Ja sa tam ako nebudem teraz nad tým ako lamentovať, že ako on tam myslel a to, keď to nefunguje. Hej. Čiže mňa skôr išlo o to aj všeobecne teraz, aj keď ja teraz som vlastne robil tú hru, že či to vlastne funguje alebo nefunguje. A keď to funguje, tak či to funguje tak ako má, a ak áno, tak ako sere to pes. Poviem to ľudovo povedané. Mňa nezaujíma, že čo by bolo, keby bolo, tam sa niečo pohondialo, alebo že či to neviem čo, hej. Tá optimalizácia je, ako bola podstatná, no ale keď to funguje tak, ako to má, tak akože dobre, no. Ďalej je akože robustnosť, udržateľnosť, o tom, no aj to, ale no. Čiže ako rozmýšľavé porovnanie je, že matematik je teda hľada podstatu problému. Naproti tomu je vlastne, že hľadá riešenie použiteľné v praxi. Hej, ďalej, to myslí abstraktne a všeobecne. Myslí konkrétne a systémovo. To je skôr také, čo ja som ešte aj pred štúdium tej informatiky mal v sebe. Viac toto. Ja som mal inú školu, tú prvú, a tam som práve takto myslel, hej, že proste skôr tak nejak konkrétnejšie, tak nejak systematickejšie, systémovo. Že proste máte nejaké tak funkčne, že je nejaký systém, funguje, ten systém nefunguje, nakoľko funguje, nefunguje a takto, a nie tak ako oni idú, že tak nejak abstraktne a tak veľmi tak všeobecne. Čiže tam tak formuluje presný model. No. Inžinier teda navrhuje implementáciu. Čiže práve aj to je, čo som aj dával aj tie svoje videá, aj takto, aj čo som mal tie výtky voči tým iným videám od iných týchto, že oni tam často majú všelijaké také nejaké abstraktné všeobecné veci popísané, že všetko je jasné, ale výsledok nič. Ale ja tam práve som chcel také nejaké konkrétne, nejakú implementáciu, že to nejak uvidíme. Lebo ono často tu, oni to často ani nie celkom vedia, akože ani aj často vo vzťahu k mat.inf, no tej mat, alebo na informatiku ani veľmi často nevedia, ako to naimplementovať tak nejak informaticky, a tam potom ako vyvstanú mnohé iné problémy, hej, keď už ako začnete niečo implementovať tak nejak programovať. No a ich to nezaujíma, lenže tam je fakt ako niečo, čo sa každý pýta. Hej. Keď som aj ja ešte v časoch, keď som učil aj v školách, no tak sa mi tam aj pýtali, že na čo to je. Hej, že nikto to nevie, každý chce vidieť niečo, nejaké tie príklad, alebo že proste ako to naozaj funguje, proste ako to naozaj funguje. No. Čiže ďalej hľada teda optimálny algoritmus, to ako môže byť dobré, a potom on teda hľadá dostatočne rýchly a spoľahlivý algoritmus. Hej. Tam potom bude napríklad neviem, čo tu dá. Hej. Potom pýta sa, že prečo to funguje. No on sa pýta, že ako to bude fungovať v praxi. Ďalej. Zaujíma ho korektnosť vo všetkých prípadoch. No, teda zaujíma ho správanie pri reálnych vstupoch a chýbach. Hej. A to je práve aj to, keď ja som teda robil tú hru, tak mňa sa zaujíma to, že keď tam bude ten a ten prípad, že či to bude fungovať tak, ako má pri určitých vstupoch a určitých ako chýbach, ktoré budú fixnuté. A to, že
by tam možno mohla nastať nejaká taká situácia, ktorá by bola veľmi málo pravdepodobná a aj prakticky nenastane, že proste nenastateľná, hej, že proste nikdy ako nenastane, tak mňa to nezaujíma. Pretože viete, no lenže oni práve majú taký ten feeling toho, že oni chcú skôr takto to dať, že ako úplne to nejak zošrubovať, zoskrutkovať, tak aby to bolo se vším všudy všechno. Tak, no ale potom ako za tú cenu, že to niekedy možno, že ani neurobia, ale potom aj to, že to bude, zabereš strašne veľa času. Je to pomalé potom, no ako pomalé, myslím ako pomalý projekt, spomalí sa to a všetko a to, ale je to potom urobené veľmi dobre. No ale tak ako, nikto si to nevšimne, že viete, že síce to je urobené veľmi dobre, ale nikto to neuvidí. Napríklad veľmi často, ak by som dal napríklad tú hru, no tak máte to urobené veľmi dobre, ale nikoho to nezaujíma, nikto to neucení, nikto ten kód nevidí, len on sám pre seba má akože štempel, papier, ako dôkaz do šuflíka, inak nič. No nič z toho nemáte. Proste nikto z toho nič nemá. Len on má akože dobrý pocit. Tak akože mohlo by to byť dobré, ale potom niekedy, keď už to bude vyriešené, možno, že, alebo ja neviem, hej. No, ďalej, minimalizuje časovú a pamäťovú zložitosť. No to, tá optimalizácia, no ale to vie aj ono, akože no tiež ako optimalizuje výkon vzhľadom na hardware, náklady a čas. Čiže to, no ďalej, hľada elegantné a všeobecné riešenie, matematika, ne? Hľada jednoduché a udržiavateľné riešenie. Čiže práve to, že ten inžinier je skôr po tej stope línie toho, že čo nejakým spôsobom najjednoduchšie. Hej. A on tam skôr také, to je tá všeobecnosť. Hej. No. Ďalej. Matematika vychádza z axiom a dôkazov. Inžinier vychádza zo skúseností, experimentov a požiadaviek. Hej, to je práve to, hej, že tam sú práve tie veci, hej, že proste ja, keď som aj teraz hovorím tú hru, no tak ja som to ako neustále vlastne ako testoval, hej, a to, že či tam je tá požiadavka splnená, nejaký experiment, či ako, no, som to proste ako vytestoval a to, a on tam ide ako skôr s tým, že no, čiže ďalej, pracuje s ideálnym modelom, on pracuje s obmedzeniami reálneho sveta, to je tá stěžejní časť. Tam sú tie obmedzenia, s čím on, nie že by vlastne ako nepočítal, ale je tam skôr, práve to je dosť také prijavé, že ten ideálny model. Že on nepočíta s tým, že proste niečo by mohlo byť nejak inak a že musí počítať aj s tými obmedzeniami. Hej. A ja práve, že tam, keď som mal tú hru, tak ja som išiel práve po tej línii, že ja som tam mal mnohé obmedzenia, to som musel proste vyhodiť, vypustiť, lebo som to nevedel napríklad urobiť takto, lebo som napríklad nechcel, alebo keď to bolo to strašne pomalé, musel som tam ako veľa vecí písať inak. No. A ja, alebo aj keď som to dával do toho, aj to je to, lebo viete, že vy by ste napríklad chceli, čo sa mi aj stalo v tom, aj čo sa mi to zaciklilo. Ja som to tam dal a on som tam aj spomínal, sa mi ako zaciklila sa tá aj nevedela to tam urobiť, ako fixnúť ten problém alebo všetko, no ako nešlo to. A teraz keď bol niekto taký striktný, silný matematik v úvodzovkách, no nenapísal by to nikdy. Musel by povedať, že tak vieš čo, tak toto nepíš, hej, lebo je to bullshit. Netreba to, proste nie je to potrebné, je to spomaľovadlo, neurobi to, nenapíše to, no. Ale bolo by to, no áno, bolo by to korektné. Keby to tam bolo by to tak, ako by to malo byť. Ale za tú cenu, že to nenapíše. No. Alebo, no skôr to, že to nenapíše, alebo to bude vykazovať nejaké chyby. Tak ja som bol práve v tom, že to proste vyhodím také veci. Hej. Keď viem, že to je proste vec, ktorá tam nie je takto, urobím takto, ako zošolichám, takže by dobre bolo. No. Ale on sa pýta, hej, čiže je to optimálne, on sa pýta, že či to je to dostatočne dobré. Hej, ten úzus, hej, že on či je to optimálne. Tak ako viete, tak nie je vždy, ako, no, to nemusí byť
optimálne, ale je to dostatočne dobré pre ten daný problém. A to stačí. Že proste ja mám potom časom, keď dávam stále zapíkať tú hru, ale tak no. Čiže vytvára nové matematické poznatky a metódy. On integruje existujúce poznatky do funkčného systému. Hej. Čiže ja stále, keď sa pýtam, je niečo také a také, nebudem ja znovu objavovať koleso. Mám nejaký A-star, algoritmus je dobrý, napísal by som ho ja lepšie. No tak nie, no tak potom na čo? Hej, a on tam práve, že je taký, že on by to ako navrhol nejakým spôsobom nové niečo. Akože nie je to, ja som tiež ako keď som robil ten terén, tak som znovu objavil určitú vec. No ale tak nebolo to nové, no kvázi nové. Ale ako nebolo, to bol iba taký proste ako vedľajší produkt toho celého. Nebolo to no. Ale preferuje úplnosť a všeobecnosť. On preferuje jednoduchosť, robustnosť a efektivitu, ten inžinier vo všeobecnosti. No a to je práve to, že je taký kvázi aj akoby lenivejší. Ale mne sa to veľakrát, viete, ako ja keď som písal, že som takto vlastne ako programoval, sa to veľakrát sa mi to takto nevyplatilo. Nevyplatilo sa mi byť akože taký úplný, taký všeobecný, taký hustý. Ale skôr taký, akože by som povedal taký, že menej lenivý, taký aktívny, proaktívny. Práve naopak. Skôr sa mi ako vyplatilo byť lenivý. Že sa mi to nechce robiť, lebo to je strašne na 1500 rokov a nie je to isté, je to bullshit. A nerobím to proste. A nakoniec sa mi veľakrát ukázalo, že to bolo dobrá cesta. A on by to napríklad robil, nejaký matem, že on by sa proste brodil tým bahnom. Aj za tú cenu, že by to bol bullshit. No toto je vynikajúca vec, keď máte tie prieniky telies. No ako matematik si tam bude lámať hlavu s tým, že proste tam to bude písať cez nejaké ako matematické tieto. A ja som to tam urobil cez MKP. A to je iný prístup. A ten inžinier tak jednoducho. No to je taký ten typický inžiniering. A toto matematik nemá takto. Má, ale nemá to takto, že bežne v sebe. Čiže vidí problém ako množinu vzťahov a pravidiel. On vidí problém ako súčasť systému s ľuďmi a hardvérom. Čiže vo vzťahu k tomuto. Ďalej, matematik myslí, že prečo, inžinier, že ako, dôkaz, implementácia, teória, prax, model, produkt, optimálnosť, funkčnosť, abstrakcia, realizácia, univerzálnosť, efektivita v konkrétnych podmienkach. On sa tam potom píše ďalej, že sa to prelína, ale tak zhruba. Je nejaké spektrum, ide o to, že to nie je to úplne čisté, že sa to prelína, že vlastne od čistej matematiky po prevádzku, vlastne, že to je nejaká čistá matematika, teoretická informatika, algoritmika, ktoré je softwarové inžinierstvo, prevádzka, čo vydrží v pondelok ráno, že je niečo také, že nie sú tam úplne ostré hranice, že to vlastne nejakým spôsobom to je to, sa to nejakým spôsobom prelína, ale ten main set by ste tam mali mať. No. Matematik versus informatik napríklad teraz, keďže vlastne kľúčové je, že matematik sa pozerá na pravdivosť tvrdení, informatik na výpočtový proces. Matematik skúma, čo je možné a prečo, informatik ako to efektívne vypočítať. Čo máte tam, že matematika hľadá matematickú podstatu problému. To je práve aj to, keď som mal ten terén. Tam akože mal som také nutkanie, že to ako dokázať, že prečo to... Ja som to vyskúšal tak ako nejaký kvázi inžinier. No a potom som si povedal, no dobre, funguje to, ale prečo to funguje? Ja som vedel, že keď som to takto ja ako navrhol, ten terén, čo som tam dal, a popisoval, tak ja som si povedal, funguje to, som si povedal, akožto inžinier, informatik. No hej, ale prečo to funguje? To je možno, že zaujímavé by bolo ziť. A to je už práve úloha pre toho matematika, že prečo terén, keď tam dávam, že sa mi tam zmení tá uhlopriečka, v každom prípade, že to funguje. Aj v tom danom, keď urobím klik na ten terén, ale že prečo to funguje? A to je už, to by bolo, áno, bolo by to možné dokázať.
Ale už len to, že som na to ja takto prišiel, akože som to znovu objavil, ja som to neznovu objavil tak, že som išiel step by step ako nejaký matematik. To je ten vtip, že preto som si ja vlastne zavrhol kvázi, no nie že celú matematiku, ale ten approach, že vlastne ja som nešiel takto, že step by step. A to bol ten problém. Ja som na to prišiel, ale neišiel som takýmto spôsobom, ako by išiel matematik. Že on by, ten ako matematik by išiel tak, že on by sa vlastne pýtal, išiel by step by step, aby došiel z tej svojej pôvodnosti k tomu vlastne akoby riešeniu. Asi by k tomu došiel. No, najskôr by k tomu, áno, za nejaký počet krokov by k tomu možno aj snáď došiel. A ja som išiel skôr tak naopak. Vedel som, aký je cieľ a išiel som akoby odzadu. A takto som to objavil. Ale neviem proste prečo. Hej, že takto, no. Čiže to ďalej. Formalizuje problém matematickými objektmi. Model je problém dátovými štruktúrami a algoritmami. Čiže on tam ide skôr po tej stránke, vidíte, to je ten druhý bod, čo som mal tie rúry, tie ako prieniky tých telies, že vlastne on tam išiel práve tam a tam sa vlastne, tu bol ten problém. Tým pádom, že som ja vlastne ako definoval tie ako matematické, tie informatické štruktúry, tak som to vlastne kvázi, som sa inak pýtal, inak som to videl. No a to bolo práve to, v čom som vlastne videl tú podstatu inak, než ten matematik. On to tam nevidel. Ďalej dokazuje existenciu, správnosť a vlastnosti riešenia matematiky, informatika alebo tento, navrhuje riešenie, ktoré sa dá efektívne implementovať. No, to je presne to, ktoré je možné efektívne implementovať. A práve to, čo som tam mal, tie preniky tých telies, tak to bolo práve to, že ja som tam uvažoval nad tým, že nakoľko to je možné efektívne. Ja som toto mal stále v hlave, že ako to je možné efektívne naimplementovať. A ten môj školiteľ bol RNDRPHD. Hej, on bol vlastne on bol matematik. A tam to bolo evidentné, že on tak nemyslel. On myslel na to, že on tam mal ten matematický approach, celú tú matematiku a nebolo to efektívne. Povedal, že on to vedel urobiť pre určitý prípad, ale iný už nevedel. Tá matematika to bolo strašne ťažké, ale on neuvažoval nad tým, že by to mohlo byť nejak úplne inak. Hej, napríklad cez tú informatiku, cez ten simplex. Jeho tu ani nenapadlo, no, lebo on nemá to informatické vzdelanie, veškeré žiadne, nič, jeho to ani nenapadlo. A uvažuje iba nad tým, čo tam bolo, z čoho on mohol vlastne ísť, ale nie nad tým, či to je efektívne. Povedal, no tak nie je to veľmi efektívne, ale povedal si, že iná možnosť nie je v rámci matematiky, ale že je na to, tiež matematicky to v podstate je možné popísať aj to, čo som tam ja poskytol, ale z inej strany, tak to už sa tváril, že už akože nevie. Alebo respektíve to nie on, ale všeobecne, že ale je zaujímavé, či riešenie existuje. Matematik. Informatik zaujímavé, ako riešenie vypočítať. A práve toto ja som mal stále to, že on mi tam stále, to bolo typické proste, to bol typický rozkol matematik, informatik. On mi tam stále pchal, že proste či vlastne existuje nejaké riešenie. A povedal, že tam neexistuje. No ale mňa nezaujímalo to, že či existuje alebo neexistuje, ale či je možné a nakoľko to je možné spočítať aj s prihľadnutím na efektívnosť. Veď ja som mal mnohé také, čo som mal a som vedel, že to proste bude bullshit. To bolo na 1500 rokov a aj som ich vlastne zavrhol. Ale poskytol som tam iné riešenie, ktoré bolo veľmi efektívne, ako vzhľadom k tomuto. No tak dobre, že som tam použil nejakú knižnicu, aj keby som nepoužil, aj tak by to bolo efektívnejšie než to, čo tam dal on. Cez tú matematiku, čiže takto to je možné chápať. Ale viem si pomôcť množín, relácií, funkcií a logiky. On myslí pomôcť algoritmu a výpočtových modelov. Pýta sa aj ten že čo platí. On sa pýta, že ako to vypočítať. Hej. Alebo informatika, alebo kvázi. No nemuselo by to byť nič, ale aj. Korektnosť riešenia je hlavným cieľom matematiky.
A tam že korektnosť, efektivita a aj implementovateľnosť sú rovnako dôležité. No to je úplne presne to. Že tam išlo o to, že jeho zaujímalo iba to, presne toto. Že či to je korektné. Že či to, čo tam máme, je korektné, je to správne a to, že by to mohlo byť nejak sa na to inak nazerať, to už bolo z jeho strany v podstate s prihľadnutím na matematický ansámbel nekorektné. Kvázi nekorektné. Tak on vlastne myslel. No a ja som práve myslel nad tým, že teda všetky tie vlastne zložky, hlavne tá efektivita, to, čo tam bolo, to bolo strašne neefektívne. To nemohlo fungovať, to bolo neimplementovateľné alebo nemohli ste uvažovať nad všetkými smermi. To bolo práve to. No ale on nad tým neuvažoval. Ako nie, že on ale proste ako matematika nad tým neuvažoval. Ako matematika mi príde tak, že čo jej dáte, tak s tým uvažuje. Ale že by ako mohlo byť niečo iné, tak to už mne jej ako nebolo dané. Keby jej to bolo dané, tak potom by takto uvažovala. No. Ale často ignoruje hardwareové obmedzenia, keď máte ten hardware. On tam berie do úvahy čas, pamäť, architektúru. Výsledkom je veta alebo dôkaz toho, čo on tam má. A tu výsledkom je algoritmus alebo program. No to je práve to. Čo prináša informatika? Navyše tam vyčísliteľnosť, zložitosť, dátové štruktúry, aproximácia, randomizácia, pamäťová hierarchia. Toto je veľmi dobrý, ako dal to tu nakoniec aj. Tu máte taký celkom dobrý príklad. Hľadanie najkratšej cesty. Toto máte veľmi dobre. Že vlastne máte tu, že to je taký typický ten Dijkstrov, že matematik tam máte, že máme graf G, E, V, S, nezapomínam váhami, dokáže, že Dijkstrov algoritmus vždy nájde najkratšiu cestu. Skúma, kedy cesta existuje a či je jednoznačná. A či existuje asymptoticky rýchlejší algoritmus. Informatik rozpozná problém na grafoch, zvolí Dijkstrov alebo A-star algoritmus, analyzuje teda zložitosť O s binárnou haldou, rieši reprezentáciu grafu v pamäti a implementáciu pre milióny vrcholov. No. Proste to je také, že inžinier máme, že kvázi som to dal, že by bol aj nejaký inžinier, že máme aj, že 200 miliónov ciest. Odpoveď do 50 milisekúnd. Dáta sa menia každú minútu. Predpočítané koridory. Cache. A-star s heuristikou. Aj keď teoreticky nie je univerzálne optimálny, v praxi je výrazne rýchlejší. Tá posledná veta, že aj keď teoreticky nie je univerzálne optimálny, v praxi je výrazne rýchlejší. A potom ešte aj toto, čo tam máte úplne dole, ten inžinier, takto kódoval Claude. Presne tak. On tam dal všetky, dal tam A-star, dal tam cache, dal tam nejaké predpočítané veci, nejaké ako kvázi, dal tam nejakú tú heuristiku, nejaké, že nie je to úplne optimálne, ale v praxi je to výrazne rýchlejšie. On ide skôr po ten kód, čo som ja, no nie všeobecne, ale to, čo som ja mal práve po tej inžinierskej línii. Skôr ešte než po tej informatickej línii. Čiže on práve sa pýta už priamo s prihľadnutím až na tú poslednú časť. Čiže to je taký typický scenár. No. Čiže to je práve to, že toto dal veľmi dobre. Že vidíte, tam úplne hore ten matematik, on proste, máte tam toho Dijkstru, to sa vie, že to je niečo podobné ako A-star, sme mali aj my. No on uvažuje, že proste máte tu Dijkstrov algoritmus a teda máme len toto, no nebolo nám nič iné dané. On ako neuvažuje nad tým, že je 1000 iných vecí, alebo respektíve čo, on proste, on sa iba akože pýta, že či možno, že by to ako mohlo byť akože
niečo lepšie, alebo nemohlo byť ako lepšie, ale dokáže vám to, ovetuje, hej, zaproximuje pre tento jeden graf. A to je pre ten Dijkstrov algoritmus. A to je celá jeho táto. A on to dokáže, spíše vám z toho jednu takú malú, tenkú knihu. Sama veta dôkaz. A to je všetko. Hej. Ale ako neuvažuje už nad tým, čo tam máte napríklad aj ten informatik kvázi a potom ešte aj ten inžinier. Ako to nie je jeho to, že to je veľmi typické toto. Veľmi dobre toto, no. A ja na to máte teda utriediť miliardu záznamov. Tak matematik, aká je dolná hranica porovnávacieho triedenia, rozhodovací strom má n faktoriál. Listov teda hĺbku aspoň takú, hej, Radix Sordiu obchádza, lebo nepoužíva porovnania. Inžinier miliarda záznamov sa nezmestí do RAM. Externé triedenie, bloky na SSD, čiže on to tam nejak optimalizuje počet prístupov na disk, nie počet porovnaní. No, stabilita, paralelizmus a odolnosť voči výpadku uprostred behu. No to je presne to, že ja keby som, to bolo presne to, ja keď som robil toto, čo som ja robil, tú svoju hru, ja som asi z 40% písal sám a narazil som na optimalizačný problém. Čiže ja som to vlastne napísal sám. Keď máte ten terén, akože keď to tam zdvíhate, ja som to fakt napísal tak, ako by kvázi nejaký matematik. Že bolo to správne, bolo to dobré, tam som sa tiež nejakým spôsobom takto prejavil, ale áno, išlo o to, že keď som už to mal zoptimalizovať, ja som akože vedel ako, ale nedokázal som to už celkom dobre ako napísať. Už som to nevedel. A tam mi vlastne pomohol práve ten ChatGPT vtedy, že on to akože kvázi akoby nejaký inžinier práve tam robil tú stabilitu, tam práve ten paralelizmus, odolnosť a zoptimalizoval to. A preto potom tá hra a tie terény začali fungovať rýchlo. A keby to on nebol urobil, tak ako tam máte tú krivku, tak by to bolo strašne tam, hej, tá horná krivka n na druhu. To bolo strašne pomalé. Musel by to byť n log n, hej, keď to už potom po zásahu AI. Čiže to bolo to, že vlastne áno, aj mne chýbal, ako nie, že by mi chýbal ten inžiniering, ale nevedel som to tak dobre ako namapovať. No, už som to nevedel akože tak nejak formálne napísať, ako ani nie, že inžinier, matematik, ale nejaký informatik. No, už som to nevedel som to tak dobre, ale vedel som ako, ale potom som tak to neveril som si k tomu, že by som tam nemohol ako vykázať nejakú chybu v tomto. Keby som urobil chybu a potom som nevedel, tak urobil som ja chybu, alebo je chybný ten algoritmus, ktorý som si ja ako zamýšľal. No, tak išiel som na takú väčšiu istotu. A on to tam dal, on mal väčší skill. Ale to bol tiež akože typický problém toho, no. Takže tak. Čiže ale plánovanie rozvrhov, čiže keď je dokázané, že optimum nestihneme spočítať. No, tak matematik formuluje úlohu ako celočíselné programovanie. Hej, čiže operačná rozhodná malý, hej, tak niečo takéto. No, dokáže, že problém je NP ťažký. Hej, redukcia z farbenia grafu. Ale skúma, kedy vôbec existuje prípustné riešenie, hľada dolné hranice kvality riešenia. Informatik presné riešenie je pri 2000 hodinách nepoužiteľné. Navrhne heuristiku, greedy plus lokálne bremeno. Simulované žíhanie, hej, tam musí genetické alebo čo, tam dáva niečo konkrétne. No, vidíte, že ten ako matematik vám povie, že kedy to nie je prípustné, kedy to je, že on iba vlastne odsiachuje, čo, ako, no proste to čo je, ako, no, deskripčne popíše, že čo to je vlastne za pulser. Kedy by to bolo možné eventuálne spočítať a kedy nie. No ale už to nespočíta. Akože môže, ale tak no. Meria kvalitu voči dolnej hranici, nie voči ideálu. Inžinier použiteľ chce výsledok do 30 sekúnd. Hej. Tvrdé obmedzenia, kolízie versus mäkké okná v rozvrhu. Musí sa dať ručne upraviť a vysvetliť, prečo mám okno. Hej. Ale malá zmena vstupu nesmie prehodiť celý rozvrh. Hej.
dosť často, ja som mal teraz aj tú hru, keď som tam chcel robiť taký klik na niečo a mi vlastne vyhodilo 4 také malé class triedy. Ale už akože rozfragmentovalo mi to ako celé. Ja som to vlastne zahodil za hlavu a urobil som to vlastne po svojom. No ale keby som to nebol urobil, tak by som sa do toho dostal tak, že by som to nejakým spôsobom viete, že akože by som to nejakým spôsobom, by sa mi to nepodarilo akoby naimplementovať. No. To je práve to. Čiže nie vždy to, čo dá AI, je vlastne úplne super riešenie. Ďalej, návrh databázy napríklad, tu sa obe svety stretávajú najčastejšie, nejaký matematický pohľad, relačná algebra, každý dotaz je výraz nad reláciami, funkčné závislosti a normálne formy, 1NF, 2NF a tak ďalej. Normalizácia ako dôkaz, že dáta nemôžu byť nekonzistentné. Serializovateľnosť transakcie ako formálna vlastnosť, CAP teória, dokázanie konvertovania. Inžinierský pohľad, indexy. Bezstromný hash a plán vykonávania dotazu. Vedomá denormalizácia kvôli rýchlosti čítania, cache, replikácia, sharing, zálohy a obnova, správanie pod záťažou a v čase špičky. Migrácie schémy bez výpadku prevádzky. Čiže keď tu máte napríklad niečo také, napríklad niečo tam máte, čiže súvisí to, ako je tamto ďalej. Kryptografia RSA, matematika čísla, prvočísla, eurová funkcia, dokáže, že dešifrovanie je inverzné k šifrovaniu. Bezpečnosť opiera o predpokladanú ťažkosť faktorizácie. Redukcia. Ak ju zlomíš, vieš faktorizovať. Informatik rýchle, modulárne umocňovanie. Generovanie prvočísel, zložitosť operácií, implementácia s konštantným časom behu. Inžinier, útoky bočným kanálom, čas, potreba, elektromagnetické pole, kvalita generátora náhodných čísel, najčastejšia reálna diera, správa, anotácia kľúčov, HSM, certifikáty a tak ďalej. Čiže vidíte, čiže on ide ten ako matematik len také, že taký ten base, core. Ale tam je 1000 iných vecí, ktoré, a to je práve aj to, že on s tým ako neuvažuje, lenže niekedy to môže úplne ako rozbiť to, čo on tam, to keď som ja mal tam napríklad aj s tými sprinikmi teles, to môže úplne ako rozbiť tu jeho celú, to ako na čom to stojí. Ja tam dám mu ten posledný slide, to bude akože to zaklincuje. Geniálne to zrobil tie slajdy. Ďalej strojové učenie, oblasť, kde prax na chvíľu predbehla teóriu, matematika, konvexnosť, gradienty, vetavorné, tak informatika, tam máte niečo, inžinier, ďalšie nejaké strojové učenie, latencia, zase niečo také podobné, kde to tam takto vidno, AB, teda je to, Tam dole je to celkom dobré, tá veta, že hlboké siete fungovali skôr, než sme presne vedeli prečo. Teória ich dobieha dodnes a inžinieri medzi tým stavali produkty. Čiže tam je práve to, že veľa vecí vlastne fungovali skôr, než sme my vedeli zistiť prečo. Napríklad aj teraz, to je práve to, že keď napríklad aj, či ja teraz vlastne tú hru, ale tak všeobecne, že ja sa vlastne akoby nepýtam, ja sa vlastne nepýtam, že ako do nekonečna, že ako to funguje, že ja, alebo takto, že ja vlastne neviem ako, že to je práve to, čo sme aj boli na škole takto, že nemusím ja vedieť, prečo niečo funguje, nejaký algoritmus alebo niečo. Len viem, že keď tam ja dám nejaký vstup, tak môžem očakávať z toho nejaký výstup. A mňa nezaujíma ten stretá kvázi čierna skrinka. Keď to viem, ale tam ako on píše dole. To je dobré, že ono niečo fungovalo skôr, než sme my presne vedeli, prečo to funguje. Ale teória ich, ale že
a inžinieri medzi tým stavali produkty. Čiže oni napriek tomu, že to nevedeli, akože, ako to naozaj funguje, ale fungovalo to. No a to je práve to, že proste ja som bol aj počas štúdia takto, že ako tak dobre, také niečo, tak opíš to. Proste opíš niečo, pochop to zhruba, ako to funguje a použi to. Takisto ako je AI vám dá tie algoritmy. Vy už nemusíte ako väčšinou ako vymýšľať. Ale musíte ich vedieť systémovo použiť. To je skôr taký inžiniering teraz, to kódovanie s pomocou AI, než nejaký matematicko, taký tvrdý magisterský informatik skôr. To je skôr také, je to také inžinierské, lebo vy už nevymýšľate taký ten base code, to vám urobí AI a vy to už nenapíšete ako nejaký matematik alebo nejaký tvrdý informatik lepšie. A to je ten pluser. Že vy už skôr ste taký, už to chce takú systémovosť, takú práve ten engineering, lebo vy už nebudete takto akože písať také base cody. No niekedy áno, no ale no. Viete, už je to strašne o dosť menej. A práve to bolo to, že ja som skôr, teraz mi aj ide o to, že proste neviem čo, ako to je, ale že proste použijem to. Že proste neviem, ako to niečo úplne vždy funguje, ale viem, že keď to použijem, vlepím to tam, tak to bude zabezpečené a bude to dobré. No, a to je niekedy stačí, ako na to, aby ste to mali. No, samozrejme, môže sa stať potom, že keď to neviete, tam bude nejaká diera. A môže sa to stať, no, lenže vy tam ide o to, že niekedy áno, samozrejme niekto je ako dôležité, ale ak sa chce čo najrýchlejšie riešenie, najefektívnejšie niekedy, no tak vy ako nemôžete stále ako kómať nad tým, že prečo, lebo keď tak budete kómať, tak to nakoniec nič neurobíte. Proste tam tie výsledky, ako mi hovoril jeden šéf. Martin, výsledky sú dôležité, no že tie výsledky. Že proste, že nevieme síce ako, ale funguje, tak dáme to tam. No a potom budeme kómať, hej, v base, keď budeme, ako ten jeden povedal, panelová taká, hej, ako diskusia, že na čo nám bude to ako dokazovanie, že keď budeme niekde, hej, sedieť v base, nebudeme mať čo robiť, tak tam môžeme si nejaké takéto veci, hej, ako dokazovať. No tak dobre, no. Ale že proste ide o to, že potom nad tým budeme kúmať, ale najskôr nech je niečo na stole a funguje a nebudeme vedieť úplne presne prečo, ale nech to funguje. A oni sú, no nie že oni akože úplne, ale niekedy oni majú takú tendenciu, takéto nevieme, tak potom nič, nebudeme mať nič. Keď to tam, to je veľmi typický, ani ten informatik, ani nie, ale skôr ten vlastne ako matematik nepripustí také niečo. Keď on to nevie a nevie všetko, čo ako to naozaj funguje, tak potom nič, nemáme nič na stole. A to je také, že viete, že radšej mať aspoň niečo, než nič, nie? Alebo takto, ale on si povie, že tak nie, tak potom nemáme nič, no, lebo nevieme, ako to funguje. To je tiež taká, no. Ale že keď matematika narazí na float, hej, tu máte potom, hej, ten float, časť tam je, hej, ten formát 0,3 a 0,04, matematicky je to nezmysel, inžiniersky každodenná realita. A tam potom máte, vidíte, že keď tam potom niečo takto spočítate, tak vám tam ako veľmi často vyjde, že sa to vlastne akoby nerovnalo. Hej. No, čiže to je práve to, hej, že aj toto, hej, keď matematika narazí na float. Takže toto ďalej. Môžete spraviť nejaký most, že matematik teda analogia dokáže, že konštrukcia poľa modelu uniesie 100 tón. Overí, že výpočet platí pre všetky uvažované zaťaženia. Nielen pre to, ktoré niekto vyskúšal. Ale aj pre to, čo nebolo vyskúšané, ale nie je to zaujímavé. Fyzik napríklad, keď tam dá, pýta sa, aké sily naozaj pôsobia. Vietor, rezonancia, teplotná rozťažnosť, únava materiálu. Overuje, či model zodpovedá skutočnosti. A inžinier, ako ho postavíme, koľko to bude stáť, ako dlho vydrží, čo keď bude mrznúť, ako sa bude opravovať a kto ho bude kontrolovať. Keď to beriete napríklad pri produkciu teda mostu.
Hej. Čiže je to tam nejaká takáto vlastne analogia. Napríklad mňa tiež ako zaujímalo napríklad to, že keď máte napríklad nejaké to Wi-Fi, alebo napríklad nejaké ako reprobedňa, ten zvuk, že ako to tam vlastne cez ten ako reproduktor vymyslel nejaký fyzik. No. Tam tí ako matematici teda ako by mi nefigurovali, ale že dobre, tak tú cievku, tak ako by to bolo, no, že vraj to bol nejaký inžinier ako lomeno fyzik, ale tak dobre, no, nech by to takto bolo, že by to bol akože kvázi fyzik, no. Ale inžinier vám vlastne urobil tú bedňu, hej, urobil celú elektroniku, hej, tie sústavy, audio, engineering a povedal vám, kedy to bude hrať naozaj ako dobre. Hej, ale toto sa fyzik takéto veci nepýta, on také veci nerieši, máte tam proste ako reproduktor, hrá, tak dobre. Je tam nejaký šum, ktorý on vie vlastne cez ten ako reproduktor, tú cievku, hej, impulzy, ako frekvencia preniesť na membránu a chvenie a to bude hrať. No ale už akože, čo bude ďalej a tak ďalej, tak to už on nerieši. No. A inžinier ako práve rieši to, že vy si kúpite doma tú nejakú reprobedňu od značky Canton, Yamaha a že to hrá dobre. Že to hrá čisto dobre, nie je to skreslené, nie je to dunivé a neviem, aké, máte nejaké drahšie to, alebo nejaký ten mikrofón. Hej. Ako fyzik tam ako vyriešil, že ako ten, hej, aj Einstein, alebo nejaké tie fototranzistory, takéto veci, že ako to tam reálne bude fungovať. Je to zdôvodniť a vysvetliť, prečo to funguje. No ale už sa nezaoberá tým, že máte vy 1500 všelijakých typov mikrofónov a že proste ako naozaj to konštrukčne urobiť ten mikrofón a že ako to vlastne tie vlny tam on je schopný zosnímať a vám to tam potom, ako ja teraz hovorím cez tento mikrofón, vám to tam ako nahra. Že tam dôjde potom aj cez počítač, cez kvázi nejakú informatiku, hej, tie signály, spracovanie signálov, sústavy, a že vám ten signál oseká, zdigitalizuje. A to už je typické, hej, inžiniering, no. Informatika, kvázi. Že ako to tam proste ako rozseká a funguje. A je tam aj matematika, všetko možné, no dobre, šanovať tieto, dobre, okej, ale že se všudy všechno, ale že ako to naozaj je skonštruované, že ako to naozaj sa urobí, no proste do praxe. No. Že ako sa to proste naozaj vlastne stane. No, že teraz ja tu niečo hovorím a teraz tu máte nejaký vzduch, nejaké vzduchové čiastočky a sa tam niečo hmíri, impulzy, ide to cez vzduchové tieto, do mikrofónu, mikrosvet, sa tam proste nejaké impulzy, ide to dnu, tam sa to rozseká a je to tam. A že proste mňa skôr stále zaujímalo to, že ako to naozaj funguje. No to je to také, ako viete, je to také, aké, ale že proste skôr ma ako zaujímalo toto, no. A nie to, že akože tak máme tam nejaké tie vlny a že proste aj to, ako čiastočne, že ako tie vlny vôbec tam je schopný ten čip to tam nejakým spôsobom ako doniesť, ten signál. No, aj to je zaujímavé, že ako to tam vlastne ako rozloží, no ale napokon aj to, no, že skôr ako to naozaj už bude vyzerať v produkcii. No. Fyzik versus inžinier, že napríklad fyzik, že ako sa svet naozaj správa, že aký zákon tento jav popisuje, aký najjednoduchší model vysvetlí meranie, čo môžem pokojne zanedbať, ako to overím experimentom, kde končí platnosť tejto teórie. No, a inžinier, že ako to postavím, aby to vydržalo, aký materiál a ktoré normy platia, aká je bezpečnostná rezerva, čo sa stane v extrémnych podmienkach, koľko to stojí a ako dlho to vydrží. Hej. Ako sa to bude servisovať a kontrolovať. A tam práve ide o to, že keby ste vy chceli napríklad ako fyziky ako vytvoriť nejakú reprobudinu, tak to bolo asi tak, ako keď som to urobil ja, ako nie nejaký elektronik, že som len tam proste dal nejaké tie ako repraky, dal som tam nejakú kúpenú výhybku a som to pustil, hej, a hralo to na hovno. Proste úplne na hovno reprobudina. No nie je to také jednoduché, no a toto by bol taký typický fyzik.
Ja ako nie som nejaký elektroinžinier, ale tak on by to urobil inak, ten elektroinžinier. On by prišiel povedať, tak to sa nerobí takto, tam nemôžeš dať ako takú výhybu, to sa robí takto a takto, tam ako tie, proste ako nejak to správne proste rozpočítať, ako nadimenzovať, a to je veda, ako sama o sebe, proste urobiť to tak, aby tá bedňa hrala dobre, aby tam, ako oni píše, aby bezpečne slúžila ľuďom, pre ich ucho, aby to hralo dobre. No a nielen tak, aby to hralo. A to ja som to robil práve tak, že som to ako posekal som si kúpil ako z obchodu nejakých, tieto som si myslel, že to je jednoduché. Som tam urobil a nehralo to dobre. Aj keby ste robili vlastne zo ja som tiež urobil. A nebolo to dobré. No lebo to je práve o tom, že fyzik, nefyzik, akože tam potrebujete mať to know-how, proste to, viete to urobiť, no. No to nie je len tak. Ďalej, fyzik a inžinier, porovnanie. Takže fyzik, teda hľadá zákony, ktorými sa riadi príroda. Inžinier hľadá technické riešenie, ktoré funguje. A skôr je tam práve ten tlak na to, že aby to fungovalo. Ďalej, fyzik zjednodušuje realitu na model. Musí zvládnuť realitu aj s jej špinou. Proste on tam, často keď som aj mal tú hru teraz, keď tam robil, tak tam bolo veľa takýchto vecí, ktoré ale musel som to proste ako aj teraz ako zanedbávať, akože, no. Ďalej, tam fyzik zanedbáva trenie, odpor vzduchu, nehomogenitu. Inžinier práve tie často rozhodujú o výsledku. Práve to, čo on tam ako si povie, že to nemá zmysel, tak on si povie, že tak veď práve to je práve tá, akoby realita. Ak máte tú reprosústavu, tak práve tie ako detaily, že proste tam pustíte zvuk a zistíte, že to hrá strašne zadudnenie. Že tam je nejaká odchýlka, proste tam tá ako výhybka púšťa veľmi nízke tóny, naprieč tomu, čo by malo. A fyzik si povie, že to sú somariny, to netreba uvažovať, to nie je nutné. No že to proste znie to ako vo výsledku na hovno, by to bolo povedané. No lenže no a inžinier to hovno musí proste nejakým spôsobom ako vymodelovať, tak aby to bolo dobré hovno. Proste, aby to hralo dobre. No a to je práve to. Že nielen aby to nejak hralo, ale aby to hralo dobre. A to je umenie, že proste samo o sebe je to. Ale pracuje s ideálnym materiálom. On pracuje s reálnym materiálom a jeho rozptylom. Ďalej cieľom je presnosť merania. Cieľom je tolerancia a bezpečnostná rezerva. Veľmi často, keď ste ako kóder napríklad, alebo takto. Ďalej, chyba znamená odchýlku od teórie. A chyba znamená riziko, náklad alebo haváriu. Ďalej, optimalizuje poznanie. On optimalizuje pomer cena, výkon, riziko. No to je veľmi, ja mám skôr také inžinier, som mal ešte aj predtým, než som začal, skôr také inžinierstvo, tam mám akože tak nejak ako, takto nejako vyvažovať. Ale zapýta sa, prečo sa to deje? No ale zapýta sa, že ako tomu zabrániť. Ďalej. No potom, ako toto je to pýtanie často, keď hovorím teraz, tiež som sa takto pýtal, že akože prečo sa niečo deje. Ja to ako, keď som mal tú hru, som mal nejaké pozrie, ja som to ako väčšinou stále vedel, že ako prečo. Ale keď už som vedel aj že akože prečo, no tak som sa potom pýtal, že ako tomu vlastne ako zabrániť v tom zmysle, že nezaujíma ma, že ako prečo sa to už, alebo niekedy aj, že prečo sa tam niečo takto deje. Len skôr to, že proste som to nejak tak žochársky, no tak nejak proste tak handlagersky zaplatať dieru, no tak, ale tak viete, že proste, aby to bolo k tomu výsledku. Ďalej, výsledkom je zákon, model alebo článok. Inžinier, výsledkom je zariadenie, ktoré slúži 20 rokov. Fyzik má pravdu o prírode. Inžinier za svoje rozhodnutie ručí. Často aj právne. Že asi tak,
fyzik versus inžinier v praxi. Hej. Tri situácie, na ktorých je rozdiel najlepšie vidieť. Hej. Mostík na streche. Fyzik napíše rovnicu priehybu, to je taká tá typická. Inžinier k tomu pripočíta sneh, vietor, únavu, koróziu, nepresnosť montáže a výsledok vynásobí bezpečnostným súčiniteľom. Čiže typický bezpečnostný súčiniteľ v strojárstve 1,5 až 2,5. No to je práve tá prax. No. Ďalej dokonale guľatá krava. To neviem, čo to je. Že fyzik začne riešenie vetou. Predpokladajme dokonale guľatú kravu vo vákuu. Idealizácia nie je chyba. Je to nástroj. Chybou je zabudnúť, že sme ju použili. Toľko súčiniteľov použije fyzik v rovnici. Ale vidíte, že on to tam má nejakým takto spôsobom, takým, že vlastne úplne ideál. Chybou je zabudnúť, že sme ju použili. No, že on tvrdí, že idealizácia nie je chyba, ako je to nástroj. Chybou je zabudnúť, že sme ju použili. Ako hovorím, určite je dobre mať určité ideálne tieto, tak ako určite áno, ale tak, no. Ale potom ide aj o to, že to ďalej, že od javu k produktu, že fyzik opíše polovodičový priechod, inžinier z neho spraví čip s miliardami tranzistorov, výťažnosťou výroby a zárukou. Medzi objavom a produktom sú 10 ročia. 30 plus rokov od objavu javu po bežný produkt. Čiže tak, ďalej. 4 pohľady na ten istý problém. Zrejme, kto sa čoho chytí ako prvého. No. Že matematika, že čo platí. Výstup, veta, dôkaz, model. Nástroj, logika, algebra, analýza. Fyzik, ako sa to správa. Ako sa to správa. Čiže výstup, zákon, meranie, teória. Nástroj, experiment a idealizácia. Informatik, ako to vypočítať. Výstup, algoritmus, program. Nástroj, zložitosť, dátové štruktúry. Inžinier, ako to postaviť. Výstup, systém, produkt, služba. Nástroj, normy, testy, rozpočet. Čiže ako to postaviť, to je skôr taký architekt. Práve to je, že aj taký ten IT architekt, že proste tá architektúra, že to je také typické pre inžinierov. Aj napríklad v rámci nejakého programovania IT sveta, že proste, čo som aj ten dávnejšie hovoril, že tá architektúra, že proste aj tie, vy tam to máte aj tie, že systematika, urobiť ten systém, aby to fungovalo, nejaký ten vôbec konečný produkt ako taký, služba, viete, máte tam služby, hľadiska informatiky. Normy, testovanie, rozpočet, že skôr vlastne rieši takú tú architektúru. A teraz sa to vlastne všade proklamuje, že AI vám vlastne píšete kódy, že už nie je podstatné AI, no tie kódy, ale že akože, no AI, ale že tie kódy, ale že architektúra, no ten engineering vlastne, že lebo už to, že vám to už on vám to nakoduje. A teraz, čo som robil tú hru, takisto, ja som to tam všetko navrhol, že celé UI systém, asi 40% som išiel sám. A potom, keď som ako narazil na tú optimalizáciu terénu, tak tam som si trochu dopomohol a potom už sa to ako rozbehlo, lebo už to mohlo byť, už som potom ako neriešil ten terén, už išla hra, už tam bola proste ako logika hry, no ale tak viete, vy keď ako nemáte terén, no, tak nemôžete ísť ďalej, lebo tá hra je ako by ako bola nefunkčná. Takže mal som tam potom urobenú to a som išiel ďalej, no ale ten systém je dosť také ako systémové riešenie, že som tam vlastne všetko ako systematicky ako nasekal, no a aj mi to čiastočne potom už písal, takže ja som jej dal vzor, tu máš tu taký vzor a urob ty podľa tohoto. Urobil mi tam potom ďalšie UI okna alebo nejaké tie veci. Hej. No, takže takto. No ale tak nie takto, že viete, že to je práve ten, čo tam máte ako naľavo dole ten informatik, hej, algoritmus, program, no lenže toto robí AI.
Hej, už vy algoritmy takto veľmi nepíšete. Také typické. To už ja som tam, čo som písal, ako nejaké som urobil ja sám, ale aj potom ďalej mnohé ani nie. Už to nepíšete vy. To už urobí za vás, hej, čiže ten informatik v podstate je mimo myslu už teraz. Nie že úplne, ale tak už je to skôr o tom, že ten systém, ten produkt, tá služba, nejaké testy, normy, v podstate už teraz, keď už máte, kódujete cez AI, tak už vlastne iba testujete, že či to čo vám ako dodá to AI, že či to je dobré. No, takže ste v podstate len kvázi akoby nejaký inžinier. Akože vy by ste tam akože, máte tam nejaké, aj vypíšete, ale že už taký kvázi naozajstný algoritmus, viete, to už to bože, ešte keď máte informačné systémy, tak tam ani nemáte také algoritmy, ako napríklad v tých hrách, hej, tam sú oveľa ľahšie, to je podstatne ľahšie, tam máte nejaké vyťahovačky, databázy, preto je to tam silný inžinier. Preto je možné študovať informatiku na inžinierských týchto, lebo to prax v podstate je inžinierská. Darmo, že vy ste aj vyštudovali takúto magisterskú túto, ale prax je silno inžinierská, no bohužiaľ, alebo chvála Bohu. No tu som dal takú históriu, že matematici na pomedzi techniky alebo inžinierstva, čiže hranica medzi matematikou, od antiky po novovek, hranica medzi matematikou a inžinierstvom neexistovala. Že máte tam Archimedes, dokazoval obsahy, objemy metodou, ktorá predbehla integrál, takto, čiže Heron, Alexandrijský vzorec pre obsah trojuholníka a dĺžok, čiže už tam geodetická dioptria, tie automaty, párne stroje, takto, Leonardo da Vinci, geometria, perspektíva, mechanika. Boli taký inžinier, ktorý kreslil výpočtom. Simon Stevin, som nepovedal, zaviedol desatinné čísla do praxe. Desatinné čísla do praxe. Dokázal zákon naklonenej roviny a projektoval veterné mlyny a hrádze pre Holandsko. Simon Stevin. Isaac Newton, toho nepoznám vôbec. Čiže vytvoril infinitesimálny počet ako nástroj na opis pohybu. Kto by ho nepoznal. Zrkadlový ďalekohľad si vybrúsil a zostrojil vlastnoručne. Čiže tedy to bolo viac také inžinierské, viete, no. Bola taká doba, no. Čiže oni boli skôr takí, no. Ďalej, čo boli, 18, že matematika sa stáva pracovným nástrojom inžiniera. Že Leonhard Euler, 7 mostov Königsbergu, premeň na teóriu grafu, vzťah pre fyzickú silu spätného stopa používajú statici dodnes. Daniel Bernoulli, hydrodynamika, vzťah medzi tlakom a rýchlosťou, CF Gauss, Carl Friedrich Gauss, roky viedol geodetické meranie. Gauss, geodet. Stavbár, geodet. Roky viedol geodetické meranie Hanoverská a rozvinul metódu najmenších štvorcov. Gauss. S Weberom postavil telegraf. Joseph Fourier, z teórie vedenia tepla vznikol rozklad na harmonické zložky. Fourierová transformácia dnes beží v každom telefóne. Navier-Stokes. Navier ako taký bol staviteľ mostov, zase stavbár. Staviteľ mostov, ktorý zároveň vytvoril teóriu pružnosti a rovnice prúdenia. Navier-Stokes. Lord Kelvin, termodynamika a absolútna teplotná stupnica. Aj teória signálu pre transatlantický kábel a desiatky patentov. Lord Kelvin. Matematika strojového jazyka, aplikovaná mechanika. Odbor, ktorý je matematikou a inžinierstvom naraz. Aurel Stodola. Rodák z Liptovského Mikuláša. Profesor na ETH Zurich. Jeho dielo o párnych a plynových turbínach spolu verovne ako matematiku a strojárstvo a stalo sa zákonom modernej energetiky. Stefan Timošenko. Matematickú teóriu pružnosti premenil na učebnice, z ktorých sa dodnes učia statici.
je spôsob, akým sa inžinierstvo vyučuje. Od receptu k výpočtu. Theodor von Kármán, aerodynamik a matematik. Kármánová vírová cesta vysvetľuje kmitanie za obtekaným telesom. Kmitanie za obtekaným telesom. Jav, ktorý ničí komíny aj mosty. Spoluzakladateľ JPL. Neviem, čo to je, nejaké združenie. Ludvík Prandtl. Teória hraničnej vrstvy. Elegantná matematická myšlienka, ktorá umožnila počítať odpor krídla. Bez nej by moderné letectvo nevzniklo. Spoločná črta bola také, že všetci štyria vedeli odvodiť rovnicu aj vysvetliť majstrovi v dielni, čo z nej vyplýva pre výrobu. Takže takto. Je rod informatiky, matematici pri stroji. Informatika vznikla ako odbor matematiky a hneď musela začať stavať. John von Neumann, matematik, ktorý opísal architektúru počítača, Alan Turing, Turingov stroj matematické detaily, Claude Shannonová funkcia ukázal, že Booleova algebra opisuje relevové obvody. Neskôr založil teóriu informácie a s ňou komunikačnú techniku. Norbert Wienerov tento článok je kybernetika, matematika spätnej väzby riadenia vznikla z konkrétnej úlohy, ako zamerať pohyblivý cieľ. Rudolf Kalmanov filter. Už to nebol Kalman, tento bol Kármán, a to nebol, no nie, to bol iné. Kármán, Theodor von Kármán, asi nejaký Kármanova, to je niečo, Karnaughová mapa. A nie, to bol Karnaug. Rudolf Kalmanov filter. Kalmanov filter spája pravdepodobnosť a lineárnu algebru. Navigoval misie Apollo, dnes beží v každej GPS. V roku 2016 zomrel. No. Edsger Dijkstra. 30.2002. Algoritmus najkratšej cesty. Štrukturované programovanie a myšlienka, že program sa dá dokázať ako veta. No toto tak on nám dal, že práve to bol taký jeden zo zakladateľov informatiky ako takej, do ktorej vlastne on vštepil nejakú tú matematiku. Že vlastne dokázal, alebo uviedol, že program je možné dokázať ako vetu. On nejakým spôsobom zmatematizoval informatiku. Čiže matematika a technika u nás akože na Slovensku je Jozef Maximilian Pecval, matematik, ktorý tam bol, Aurel Stodola, teória párny, kde bol kolegom kde bol kolegom Alberta Einsteina, prepovedal termodynamiku, matematiku a strojárskú prax. Juraj Hronec, matematika a organizátor, ktorý stál pri vzniku Slovenskej technickej vysokej školy, dnešná STU. Presadzoval, že bez matematiky nevznikne domáce inžinierstvo. No. Takéto niečo Štefan Švarc, algebraik svetového formátu a budovateľ matematiky na technike aj v akadémii, ukázal, že aj abstraktná teória má u nás miesto a živí aplikácie. A to je toto tu, čo som chcel teraz, že matematické inžinierstvo, to je to, čo som vyštudoval konkrétne ja. Je to počítačové modelovanie, to je kvázi akoby matematické inžinierstvo. Tam je dole, myslím, že je možné to študovať. Oni tam mali aj zázor FJF na ČVUT, tam niečo takéto je. Aj kde si je, tam máte aj v Polytechnika, aj v Taliansku, v Milane, v Anglicku, UK, Engineering, Mathematics, Bristol, Technik, Fyzik, KT a tak ďalej. Čiže nie kompromis medzi dvoma svetmi, ale samostatné remeslo. Čo to je? Študijný odbor, ktorý zámerne, toto som tu ja nenapísal, toto on mi tu dal. Čiže študijný odbor, ktorý zámerne stavia most. Matematická prísnosť plus technická aplikácia. Absolvent má vedieť odvodiť aj naprogramovať a hlavne vie posúdiť, kedy model
prestáva platiť. Hej. Hovorí sa mu aj priemyselná alebo aplikovaná matematika. Aj priemyselná alebo aplikovaná matematika. V Európe ho zastrešuje sieť ECMI, ktorá spája univerzity s firmami. Je tam vlastne zároveň niečo také, že matematický inžinierstvo je že nejaká numerická matematika, optimalizácia, štatistika a dátová veda, dynamické systémy, modelovanie a simulácia, kryptografia a bezpečnosť, už keď to tam nie je veľmi vidieť. Takže to je to. Je taký všeochuť tohto. No a to je práve teraz to. Toto je ten posledný slajd, alebo jeden z posledných, kde keď most medzi svetmi nedrží. Skutočné prípady, v ktorých chýbal jeden z pohľadov. Toto som prisahám Bohu, ja som toto tu nedal. Ja som toto tu nedal. Toto on sám dal. Úplne. A to je presne to. To je presne to. Ja som, keď som mal hovorím aj tie prieniky telies napríklad, tam chýbal ten pohľad. Tam to by matematik cez tie spojité funkcie nikdy nenapísal. To je presne to. Alebo ďalšia vec, keď bola, tak bolo tam to, že aj ten terén, keď som tam dával, hej, čo som tam ako napísal, čo som akože znovu objavil, ale ja som tam dal iný ten approach. Zase to je niečo, čo by matematik takto nemyslel. A to je niečo, čo oni, keď to tam nemal napríklad aj tie prieniky telies, tak to je strašne, to vyzerá ten matematik ako tupec. A to je práve to, že oni to tam nemali a preto to bolo také celé, aké bolo. A toto je veľmi akože, to je svojím spôsobom to strašné, keď takto myslí nejaký matematik, ktorý takto, preto hovorím vždy, že keď už študuje matematiku, tak dajte rovno ako matematiku, informatiku, lebo to nie je dobré. Takto študovať ako na čisto, lebo to už dnes, tá informatika je kdesi inde, hej, sa posunula, je to dobrý, no. Čiže ďalej, aj tam to som ako vôbec nečítal, máte tam nejaký Tacoma Naru z 1940, most spĺňal statické výpočty, ale nikto poriadne nerátal s aeroelastickým kmitaním. Vo vetre sa roztancoval a spadol. Čiže to je práve to, kedy chýba práve chýbala fyzika prúdenia. No. Hej. Ďalej, Ariane 5 let 501 1036. 64-bitové číslo sa zapísalo do 16-bitovej premennej. Raketa sa rozpadla 37 sekúnd po štarte. Škoda stovky miliónov dolárov. Chýbal dôkaz rozsahu hodnot. No, vidíte. Ďalej Mars Climate Orbiter 1909. Jeden tím počítal v imperiálnych jednotkách, druhý v newtonoch. Sonda vletela do atmosféry Marsu príliš nízko a zanikla. Chýbala kontrola rozmeru. Pentium FDIV 1064. V tabuľke pre delenie chýbalo niekoľko položiek. Chyba v ďalekých desatinných miestach stála Intel stovky miliónov dolárov. Chýbala formálna verifikácia. Ďalej, Terak 25.587. Súbeh vlákien v riadiacom softvéri spôsobil, že ožarovač podal pacientom mnohonásobne vyššiu dávku. Zomreli ľudia. Chýbal model súbežnosti. Millennium Bridge 2000. Chodci nevedomky zosynchronizovali kroky s bočným kývaním mosta. Bol bezpečný, ale nepoužiteľný. A hneď sa zavrel. Chýbal model správania ľudí. Čiže väčšina veľkých zlyhaní nevznikla zlou matematikou ani zlým inžinierstvom, ale na rozhraní medzi nimi. Hej. Už tam nevidíte, lebo tam je ten obraz. Hej. Ale na rozhraní medzi nimi. V predpoklade, o ktorom nikto nahlas nehovoril. No a nechcem teraz hovoriť, tento slajd som ja prisám Bohu nedal. A toto, čo som ja teraz tu akože dával, aj tie prieniky telies, aj potom ten terén, kvázi ten terén, hej, tak
To je presne to. To je presne to. To je presne toto. Presne toto som ja tam nechtiac vlastne akoby dal. Čiže predsa len som vyštudoval správne, na správnom mieste a je to tak, ako to bolo, že skutočne to malo vplyv na to, čo som vlastne vyštudoval. Zanechalo to ako vo mne nejaké tie stopy. Čiže predsa len to padlo na úrodnú pôdu, aj keď si niekto myslel, že nie. S ohľadom rokov sa to vykryštalizovalo predsa len správne, lebo som dokázal na tých príkladoch skutočne aplikovať tak, ako by to malo byť. Takže predsa len to malo svoj zmysel. No a toto čo teraz tu je, toto mi práve dáva aj to, že ja tam, no nie vždy, ale tak neviem, či vždy, ale tak keď aj mám tú hru, myslím na 1000 iných týchto. A to je práve presne, to je typický príklad pre nejakého vyštudovaného matematika, to je veľmi typické. Oni majú strašne skostnatené, strašne veta, dôkaz. Oni sú vlastne pyšní a hrdí na to, že sú matematici, ja to viem. A že oni takto myslia, a že to je inak. No ale tak práve to je to, že si vlastne podporili konár. Keby bolo aj tie hry alebo niečo, tam sa vám to nevyplatí. No a potom čo z toho, že oni takto myslia? Viete, že oni myslia všeobecne, nie je to zlé, všetko má svoje plus, aj toto má svoje plusy, minusy, ale práve toto je to, že vy by ste mali byť, alebo myslieť, viete, tak nejak akože kvázi ako nejaký filozof, že nad všetkým a nie iba nad niečím. A potom sa stane toto, čo tu. Proste taký bullshit chyby. No veď, to je presne to. Ja to nie, že ja mám nejaký patent, alebo niekto, kto by takýto to, hej, ale proste ide o to, že uvažovať aj nejak inak, no. Preto som ja aj toto nemal som veľmi rád, proste tú matematiku. Tam možno je taký príklad, ale už teraz tam ten Dijkstra, čo bol, tak tam vlastne bolo to, že ten matematik tam mal toto, že hej, keď tu dám ten Dijkstru, že tu úplne hore ten Dijkstra, to sme mali aj v škole, že on to tu už nie je, ale že oni nám dávali také úlohy, že tak dokážte teraz, tam ako má, že dokážte, že Dijkstra nájde vždy najkrajšiu cestu pre nejaké záporné cesty, alebo taký, viete, taký, že ani nie môže tak uvažovať, hej, ale že proste matematik by takto uvažoval, viete, nad nejakou bullshit somarinou, čo nie je možné. Napríklad, že máte tam tie váhy, hej, 2, 4, 1, 10, že by boli samé nuly, hej. To je totálna hovadina, že to nie je možné, že by keď ako máte nejakú vzdialenosť medzi A a C alebo A a B, že by tam bola nula. A on mal takto bude uvažovať, hej, alebo hej, teraz vymýšľam, hej, ale niečo také podobné, hej, že proste, no máte veď, to je matematika, tomu musí, nad všetkým musí uvažovať. No ako ja rozumiem tomu, že áno, lenže on z toho, že on takto uvažuje a že to je vlastne vo výsledku hovadina, že to je ako v skutočnosti nereálny stav, nemá žiadny vplyv na nič, tak on to dokáže, spíše a dá mu takú malú tenku, hej, akože knižku, je to dokázané. A ešte si teraz povie, že si sadne a akože si ako naleje si vínko, že ako to dobre dokázal. Ale čo vlastne dokázal? Ako bullshit, ktorý nemá nejaký zmysel. Tak toto sme my aj mali, no nie všade, ale sme mali aj, že oni nás vlastne nutili myslieť, akože je to dobré, ako rozumiem tomu, ako, ale je to dobré ako také, že akože typ myslenia, lebo veď, keď my sme mali skôr také akoby, ako sme boli na departmente, na katedre vlastne matematiky, tak oni nám chceli ako vnútniť práve to, hej, akoby iné myslenie. Aj to je iné, hej, z pohľadu informatiky, inžinieringu iné. Tak ako ja rozumiem tomu, že nám to chceli vnúknuť, je to dobré, tak dobre, tak sa nám to vnúkli, no. Ale akože viete, že to je o tom, že on sa potom akože, toto tam vám ako dokáže a teraz čo? Ako s týmto chcete ďalej? Ako čo čakáte od toho? No nič, no len proste on to takto dá. Ale on už potom ako neuvažuje nad tými ostatnými dvoma riešeniami. Povedať, tak to ho nezaujíma. Lebo to už nie je také matematicko-idné. No on tam potom v konečnom dôsledku, ten matematik, on nevyrieši ten problém. No,
A to je práve to, že potom to je také, že potom to je vlastne také, že je to také. Je potom ten most sa tam poláme medzi tým. A vznikne z toho niečo, čo nefunguje. No, to je celé. Takže to je toto. Potom, ako myslí oboma spôsobom, tak treba tam najprv potom kód, hej. Najprv problém, potom kód. Hej, to je, vidíte, aj vo vzťahu k tomu AI, je to dobré. Hej. Že najskôr mať ako definovaný ten problém a potom nejaký ten kód. No a napríklad taký aj typický informatik by si išiel skôr možno aj naopak. Viete, že on by najskôr sa tam kód mankoval s tým kódom a ten problém by ho nie vždy celkom zaujímal. Že on by sa tam proste optimalizoval by tam ten kód aj akoby do nemoty, ale ten samotný, hej, vlastne ako problém by ho ani veľmi nezaujímal. No, alebo nejako takto, viete, no. Ďalej vlastne, že pomenovať svoje predpoklady. Odhadnúť skôr, než optimalizuješ. Je dôkaz pre jadro, testy pre okraje. Vec, kedy je dosť dobré. Hej? Že vedieť, kedy je dosť dobré. Optimum, ktoré príde o rok neskoro, je horšie než rozumné riešenie dnes. No. Ale tam je 6. bod, že prestan zovšeobecňovať na čas. Hej. Abstrakcia, ktorú nikto nepoužije. Ono tam dáva, neviem, či tam vidíte, ale to tým ako za obrazom. Číslo 6, hej. Abstrakcia, ktorú nikto nepoužije, je len ďalší kód na údržbu. Vidíte? To by napríklad bolo také, že napríklad by ten ako matematik tam vymyslel nejakú abstrakciu alebo aj fyzik, ktorá neexistuje. Nikdy sa nepoužije. No ale je to len ďalší kód na údržbu. Je proste nadbytočný kód. Rezonancia. Proste netreba to tam, no ale je to tam. Viete, že to je o tom, že proste uvažuje síce nie je to zlé, ale nemusíme to ako naimplementovať. Hej? Bude to len ďalší kód na nejakú údržbu niečoho, čo sa nikdy nepoužije. Nikdy nenastane. No tak to nemôžeme vedieť, tak môžeme vedieť, lebo veď on to dokáže. Matematik dokáže, že nejaký prípad nikdy nenastane. No tak potom nemá zmysel to tam uvažovať. No. Čiže alebo takéto niečo, hej, že proste. Čiže ten záver, hej, matematik hľadá pravdivé, všeobecné a dokázateľné riešenie. Informatik hľadá spôsob, ako ho naozaj a efektívne vypočítať. A inžinier hľadá riešenie, ktoré spoľahlivo funguje v reálnom svete. Hej. Funguje v reálnom svete. Čiže to je práve to. Taká tá úplná realita, by bolo možno povedať. A to je práve to aj ten inžiniering, ten reálny svet, že mňa vlastne ten informatický prístup niekedy, že áno, vieme to, máme to tam, máme to efektívne spočítané, funguje to, ale toto, čo máme my, to je nám na hovno. Alebo proste ako na prd, že to je inak. Pretože tam máme 1000 iných týchto a je to nepoužiteľné. Je to bullshit, no. Niekedy, hej. Čiže v najlepších informatikoch sa oba spôsoby myslenia spájajú. Hej, to je práve aj to, že aj to štúdium, aj tá matematika, informatika, inžiniering. Hej, že sme mali štúdium na inžinierstve napomedzi matematiky a informatiky. Čiže v najlepších informatikoch sa oba spôsoby myslenia spájajú. Že najprv pochopia problém na hlbokej formálnej úrovni a potom navrhnú riešenie, ktoré je nielen správne, ale aj efektívne, udržiavateľné a použiteľné v praxi. Hej. Čiže v teórii nie je rozdiel. V teórii nie je rozdiel medzi teóriou a praxou. V praxi je. Čiže v teórii nie je rozdiel medzi teóriou
a praxou. No, to je zaujímavé, hej? Výrok pripisovaný informatikovi J.L.A. van de Spechetový, Snepchetovi. Tam máte dole, hej, J.L.A. van den Snepchetovi. Čiže v teórii, to je zaujímavé, že v teórii nie je rozdiel medzi teóriou a praxou. No. A presne toto nám hovoril, sa máme tam v druhom ročníku na grafových algoritmoch docent matematiky na tých grafoch. On nám toto hovoril. Že keď viete teóriu, viete všetko. Viete aj príklady. Hej? Takto. Že ak viete teóriu, tak viete už aj počítať príklady a viete aj tie príklady. Toto nám on hovoril. A to je presne to. Že v teórii nie je potom rozdiel, hej, medzi teóriou a praxou. Toto hovoril on. No nie on, že tento výrok nehovoril, lebo tento výrok to nepotvrdzuje, ale tú prvú časť. Že v teórii vlastne nie je rozdiel medzi teóriou a praxou. Akože prax v zmysle tých príkladov. Keď nesrandoval, lebo som ho poznal, že naozaj to takto myslel. No. Lenže v teórii nie je síce rozdiel medzi teóriou a praxou, ale v praxi je. V praxi tam je rozdiel. Čiže to je to, že toto je naozaj veľmi dobrá bodka, takto na záver, že to je presne to, že no proste kým to neotestujete, tak nič nemáte, proste to musíte to spustiť a ja teraz tú hru spustím všetko, otestujem, malo by to fungovať a nebude to fungovať a proste ak aj tá matematika, keď vy máte, keď počítate príklady, tak vy idete podľa teórie, lebo systematika počítania príkladov vedie cez teóriu. No hej, lenže v praxi potom, keď už vy použijete tie príklady, môžu vystať iné problémy. No s tým už ako niekedy niekto nepočíta. Čiže to je práve to, a to je posledné, to je vlastne to posledné. Hej, čiže to je práve to posledné. No hovorím teda, že to je práve to, hej, že predsa len som vyštudoval správne. Ja som odkedy som to takto mal, nie že som vyštudoval, ale naozaj mám skôr také inžinierské myslenie. Predsa len som vedel, že už keď som aj z tej prvej školy tam takto išiel, lebo aj to, už som vedel, že to tam bude takto. Že proste som taký typ aj, ako vidíte, aj vo vzťahu potom ku konkrétnemu štúdiu, čo som vyštudoval, tak aj čo som si ja dvakrát vlastne otestoval na iných problémoch, aj potom aj v tých hrách a takto, tak predsa len je to taký, aj teraz ešte aj na to, ešte aj vo vzťahu k AI, tak je to čistý inžiniering. Čiže teraz je to skôr o tom, že musíte mať skôr, je tam aj tá matematika, aj tá fyzika, aj tá informatika, ale aj ten inžiniering, ktorý tam nakoniec to posledné slovo v konečnom dôsledku, tak už asi to tak je, dáva ten inžiniering, lebo on keď tam už potom všetko zosumarizuje, tak to nakoniec ostane na ňom, že no nebude vždy, no ale tak nejakým spôsobom to je také, že to. Čiže ja som tam potom v podstate, hovorím teraz, dával aj tie hry a tie veci a ako by potvrdzuje sa mi to. No, čiže práve to je to, že mňa nebavilo učiť sa tú teóriu ako matematickú tam Banachová veta o strednom bode a teraz tam niečo lepiť s tým. To mňa skôr tie príklady a to je všetko. No nebavilo ma vedieť, prečo tá matematika funguje tak, ako funguje, tie fyzikálne veci tak, ako fungujú. Mňa skôr sa zaujímalo presne to, že nejaké tie modely, ako to tam naimplementovať a to je asi tak všetko. No. Čiže asi tak, no. Čiže vyšlo to na 1 hodinu 29, no. Tak čo už.
Dobre, takže to je vlastne vo vzťahu k tomuto, no. Takže asi tak.